Mároš, choď grcať inde! Mároš! Už sa prosím, usaďte a odvete to prasa, čo sa tu vyšablilo. Vítam vás všetkých na losovaní 3 súťažiacich do turnaja Mekyho žbírku. Teraz stlmím svetlo sexy chmaton, čo som sa cez víkend naučil. Meky dnes žiaľ nemohol prísť. Preto sa losovanie uskutoční pomocou špeciálneho telefonického spojenia. Zdravím, tu Meky žbírka, prepáčte, že som sa dnes nedostavil, ale niečo mi do toho vošlo. Takže môžeme začať. Prvým súťažiacím je... 37 cm, no tak to je myslím jasné. Všetky kurvy chcú ochutnať môj chlupatý swag. Všetky ženy milujú sexy, swag. Number 2. No tak toto je trochu od semena. Najväčšia štetka. A číslo 3. Posledný súťažiaci je pojebatý cigán. Aby skapal cigoš. Je to čierny cigán. Výborne. Ženy do postele, pretože nasleduje čisto mužská party. Hore bez, ktorú som sám zorganizoval. Ale ešte predtým vám predstavíme ďalšiu z výhier od našeho sponzora skrachovaných poltárskych sklární. Poltársky ozdobný válov. Koncertík. I'm going to cook it kilo chleba. Hello, Justin Dr. Timberlake. Jekyll a Mr. Hyde. Včera sa posral. Kto sa posral? Kto sa včera posral? Ja? Predvčerom. Kto sa dokadil? Dano, veď ty si sa včera posral. Si predsa obsral. Celú perinu. Dokiaľ sa niekto posere, tak ide automaticky do turnaja. Si vyšukal miesto v turnaji. Zas mu ten starec natrhol anál. 500 fajok dal starému Janovi. To sa ako fakt nerobí. To nie je paralympiáda. A ja chcem ísť do turnaja sa tiež pozrieť. Ale no píše, to nemyslíš vážne? Samé hovna naokolo, samé hovna. To bude strašná hamba pre Rockford toto. Schämt sich wirklich nicht. To si dojebal. So ein Schwein. Wäre Hitler noch am Leben, würde sich sowas nicht gefallen lassen. Ja by som ho poslal pracovať. Hnusný Maďari. Drevo, vyspal si sa so žbírkom kvôli turnaju? 1,70 ti nestačí? Nie, nevyspal. Vodíš ma za nos, ty luhár. Ja vôbec nemám rád Mekyho. Ešte si tu rozdebem hlavu na lampe. Začala invázia z juhu. Chcú nepokoje v našich radoch, potom zaútočia a obnovia model Suekého Uhorska. Toto ja teda nedovolím. Nem hallgathatom ezeket a szarokat. Büdös vaksi! Ešte jedno slovo v tej hatlanine a odrežem ti hlavu a potom sa ti vyserám do krku, ty mongol. Prestaňte vy dvaja. Vasil, ty si v kontakte s Mekym, je to na tebe. Čo sa dá robiť? Meky si z nejakého dôvodu vybral 4 súťažiacich. Môže sa to skončiť hanbou pre Rockford, ak ho bude reprezentovať poleno, čo nevie udržať ani vlastné govno v ryti.
To není možné, on to zás naložil do gati. Sluchaj tento beat, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Sleduj, jak to znelo, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Slovo za slovo, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Starý áno, nie je to z vašej strany len divadielko? Naozaj sa tam drevo nedostalo cez vašu posteľ? Žiaľ, tentokrát nie. V tom prípade musel ojebať systém, nie ľudo? A za to by mal byť patrične potrestaný. Ani so Žbírkom sa nedá kontaktovať. Chýruje sa, že Meky mal nejakú menšiu nehodu v Patinciach, ale vraj je už v poriadku. Že vraj zakopol Lovaňu, či tak nejak. Nechcem do toho nejak zabrdať, ale v 5. žalme Koránu sa píše, že ak niekto oklame svojho blížneho, mal by byť do 3 dní zbavený hriechov oholením prebytočného pohlavného ochlpenia. Považujem to za povinnosť. Ľudo, za s tým začínaš. Jano, povedz mu už niečo. Jozef, priveď dreva. Ideme ho oholiť. A žiadne fackanie počerných študentov po ceste. Jasné, rozumiem. A teraz láskavo vypadnite všetci. Musím si vyhoniť. No jasné, Na starý predstavách kokot, o zas mal jednom plné vajce. chlapcovi. Ja sa na to môžem vyjebať, rozebem tu vitríny na chodbe, môže to potom zberať cigáni, Skurvenec škulatý, bodaj by ho mater prizabila. Ti není hanby takto švindlovať, ty priebanec hnilý? Ťa dnes v noci otravím kianidom, nech skapeš, ty turbokokot zosraný pojebaný. Peder, čo je s tebou? Hajzel podvodnícky. To už aj ty si myslíš, že som podvádzal? To nemôže byť pravda toto. Ešte náhodou vyhra, že dostaneš Žbírko podpis. Ja čo viem, všetky jeho texty na spamäť, holý koko dostanem. Neviem, prečo si Žbírka vybral 4 súťažiacich, nevyfajčil som starému Janovi a ani som nijak nepodvádzal. Pozri. Vlani som zaváral egreše a vykypeli mi zo 3 zaváračky. Nechcem žiadny podpis, ale knihu zavárame na chalupe. Egreše. Jebem ti egreše. This is the end, my